bývaš teda s mamou. Mám dobrú informáciu. Aký veľký je ten váš pozemok v Trakovice? 26 árov. Je to dôvod, prečo chceš niečo menšie? Áno. Hľadáte byt kde? Tuto v Hohovci, aby som to mala ja výhodne do práce. Bytík aký veľký? Trojizbový. Rekonštruovať asi nechceš? Nechcem. Ešte mi musíš povedať cenu, lebo to je dôležitý údaj. Do tých 190 tisíc. Maximálne. Maximálne. Nové bývanie. V nedeľu o 17.50 na Jojke.